Barcelona sa trápi s treťoligistom a ide s ním do predlženia v Copa del Rey. Real Madrid vyhrá 1-0 proti štvrtoligistovi. Liverpool prehrá s Brentfordom. Chelsea. Chelsea. Áno, to tiež je samo o sebe. Juventus proti Cremoneze. Proti Cremoneze dáva gól v závere na 1-0. Aj taký je futbal. Aj taký je futbal, práve o tom bude dnešné video, v ktorom budem reagovať na výsledky posledných futbalových dní. Je to také, také trošku rozhádzané, priznám sa. Takže idem od pondelka, kde teda sa odohral zápas Brentford-Liverpool. Viem, že ešte dnes sa hrá teda Chelsea City, ale o tom zrejme budem robiť samostatné video ak teda Chelsea šokujúco City neporazí. Hej, takže o tom budem robiť video. Začíname zápasom Brentford-Liverpool. Ako hráči Liverpoolu asi by mali najbližšie trénovať, ako brániť Rohy. Áno, to, to bola tragédia. Tragédia, tragédia. Ako bránili Konate vlastný, následne dával Visa. Beumo za Liverpool sa trafil Oxley chamberlain Darwin Nunez varkomu Arkomu neuznalo to, čo tam spálil Darwin Nunez v zápase s Brentfordom. To je ďalšie memečko. Proste médiá ho zase zožrali. Samozrejme právom, pretože to, ako páli šance Nunez je neuveriteľné. A možno flop médií je práve Nunez. Reálnym flopom alebo reálnejším flopom je fakt možno Anthony, ale Nunes si to doslova pýta. On si žiada tú pozornosť, on si žiada byť tým memečkom, pretože to, čo spálil Nunez, to reálne za mňa tromfne Tima Wernera. A to už je silný konkurent. Áno, to už je top level. Takže Darwin Nunez, ja mu stále verím, výborný hráč, dostáva sa do šanci, aj dáva góly. Ale to, čo pálí ten mediálny tlak, mediálna pozornosť bude obrovská na neho, ak bude takto pokračovať. Čiže Liverpool prehral s Brentfordom. Brentford porazili United, porazili City, remizovali s Chelsea, teraz porazili Liverpool, fakt válec, ja som to už hovoril v videu späť, že sledujte Brentford, pretože to sú jazdci, to sú závodníci, to aké oni výkony predvádzajú, normálne Brentford, to je taký anglický ánošik. Robin Hood. <laughs> Ideme do útorka. Arsenal Newcastle 0-0. Mikel Arteta rozčertený, rozhnevaný, že mu neodpískali penalty, ruky. Newcastle no, v tom zápase sa predviedol, že vie sa prispôsobiť <laughs> a teraz sa nejako extra do ofenzívy nehrnul, viacej bránili ako útočili. Arsenal sa s tým musí konečne vysporiadať. Doteraz to bolo také, že jednoducho hm, hráme s Arsenalom, tak možno si aj dovolíme. Zrazuje Arzenal Arsenal na prvom mieste a musí sa reálne vysporiadať s tým, že týmy proti nemu už budú hrať inak ako, kedy, ako, ako inokedy. S tým sa musia zmieriť fanúšikovia, s tým sa musí zmieriť Arteta, s tým sa musí zmieriť Arsenal a pripraviť sa na to, že jednoducho Arsenal ide do každého zápasu ako najväčší favorit, ako prvé mužstvo Premier League, ktoré hrá brutálny futbal, takže logicky tie týmy proti ním pôjdu s iným herným poňatím a Arsenal sa s tým musí vysporiadať. To je logické, takže samozrejme Newcastle je tiež vysoko, pre nich dobrý výsledok, možno aj pre Arsenal pomerne dobrý výsledok, to nie, že hrali s Bormusom alebo s Nottinghamom, Hej, takže to je zase trošku iná reč, ale len chcem načať tú debatu, že Arsenal sa musí pripraviť aj na iné scenáre. Jednoducho, otvorenú hru proti Arsenalu aktuálne asi veľmi hrať nechceš. Čiže Arsenal 0-0, výsledok, ktorý je asi akceptovateľný pre obe strany, získali po bode, pre Newcastle fajn bodík, pre Arsenal hrali doma, možno trošku strata skrz ten herný priebeh, ale decíde to Newcastle nie je Bčkové mústvo, áno. Brighton rozdrvil doslova Everton, e, trafil sa Mitoma, Ferguson, Souly March, Pascal Gross v závere z penalty, Demaraj Gray znižoval. Toto je za mňa škola Fre Frankovi Lampardovi, e, ako teda má vyzerať jedno mústvo, dokonca sa v prípade Franka Lamparda hovorí, že je odvolaní. Ja som to aj hovoril v poslednom podcaste na fotbal netradične, že jednoducho Frank Lampard no vyhodia ho. Vyhodia ho. Jednoducho takto nemôže hrať Everton a mne sa absolútne práca Franka Lamparda nepáči. Je to veľmi zlé, veľmi slabé. Dostať od Brightonu štvorku, nehnevajte sa, ale to je, to je fakt bieda. Fulham porazil Lester a čo by som chcel tu povedať, ten Mitrovič, čo on vystrája. Čo ten Mitrovič vystrája. To je fakt geniálne. vilian s ďalšou asistenciou. A napíšte mi do komentára, či by ste chceli späť tie vilkoviny. Rozumiete? Ja som si trošku robil srandu s hráčou, tak možno niekedy nemiestne. Ale napíšte, či by ste to chceli. Ja som otvorený novým veciam. Robím aj nový kvíz úplne iný, na aký ste boli zvyknutí. Mne sa to hrozne páči, ten koncept. A aj to, ako som to poňal. Takže nejaké nové veci sa chystajú. Napíšte, či chcete tie vilkoviny, alebo ako sa hovorí, seriózny súhrn správ. Takže Fulham porazil Lester výsledkom teda 0-1 gol dával ktorý má fantastickú sezónu a už teraz dorovnal svoj rekord s Premier League, čo sa golov týka a to máme koľké? 16. 17. kolo? Mitrovič je král. United pohodlne porazili Bormus 3 -0. Veľmi ľúto mi bolo Donnyho van de beka, ktorý sa akože zranil. Ako nebol tam úmysel zo Bormus, ale Bormus sa zákerne celý, celý, zápas, ale trošku sa pošmikol ten hráč Bormusu, už neviem, ako toto presne bol. Luke Show, fantastický výkon po dvoch zápasoch na stoperovi, vyšiel na ľavého beka, strelil gól, Mal tam jednu druhú asistenciu, opäť viezny Casemiro No a to, čo predvádza aj Eriksen, o tom sa veľmi nehovorí, ale klobúček dole, ak sa nemýlim. Od jeho návratu do Premier League má tretí najvyšší počet asistencií. že Pred ním je, myslím, Kevin de Bruyne a Madison. Tak sa mi, tak sa mi nejako marí. Opäť Rashford. Ale hlavne teda výkony Bruna, Reša, Lyukašova. Kasemira, Eriksena. Dechea potvrdil tiež svetovú kvalitu 3-0. Pohode výkon. Tak očakávaš niečo také. Včera sa už hrala aj Copa del Rey. Tam hlavne sa chcem pozerať ten Real Madrid. Ostatné nebudeme nejako rozoberať. Štvrtoligista. Štvrtoligista vonku 0-1. Poviete si, že sa hralo nejaké B, -čko, C. -čko. Ak sa pozrieme na ten tým, nehnevajte sa. Lunín, Militao, Nacho, Azard, Asensio, Kamavinga, Odriozola, Lukas Vazquez, Chuamény, Danise Bajos, Rodrigo. To je, to je proste lavička lomka hráči, ktorí pravidelne chodia z lavičky. V prípade militá môžeme hovoriť o základe. Kamavinga, OK, z lavičky, Vazquez, poviem to širšie mústvo, Chuamény, Ačko, Rodrigo Ačko, Danise Byss Bčko, Azard Bčko, ale proste Bčko, Ačko, mix hráčov, ktorí tam chodia pravidelne, musí štvrtoligistu nie je akokoľvek prejet, musí. Výkon, ťažká bieda, ťažká bieda. Poďme už na včerajšie výsledky, tak tu. Možno tak by som vyzdvihol Tottenham, ktorý dal 4-0. Harry Kane s dvomi gólmi, tretí najlepší strelec v histórii Premier League. Pár gólov mu chýba na to, aby aj sa stal najlepším strelcom histórie Tottenhamu. Čiže po tých nepresvedčivých výsledkoch Tottenhamu konečne tri bodíky potrebovali to. Harry Kane je proste král. A to je jeden z najviac nedocenených hráčov, lebo nevyhral trofej. To je smutné, ale Harry Kane ako individualita úžasný, famózny futbalista. Zaujímavé výsledky boli aj v talianskej série A. AC Milano 1-2 zo Salernitánov, tam na nich nabehli, Liao spálil v úvode šancu, dali dva góly, hovorím, tak to už bude. Následne tam dali aj tretí gól, ktorý, ako vidíte, nebol uznaný, hej, tam bola skrumaž, Brahim, ktorý mal dávať, nedal. Salernitána potom zahrozí a AC Milano sa zbytočne vo vyhranom zápase, respektíve v zápase, ktorý mali dávno teda uzavrieť, sa ešte strachuje o výsledok. Hej, takže toto AC moc nezvládlo, no zvládlo, vyhrali, ale ako salernitáne dať 0-3 a dovidenia. Hej. Pochválil by som aj uh, Gilerma očov novú posilu, fakt chytil pekné, pekné veci. Ono je strane, že tento zápas sa hral v stredu uh, o 12. Hej, takže veľmi dobrý čas. Neviem, či v Taliansku mali nejaký sviatok alebo niečo, aj tam som si ten zápas nevidel. Oceňujem staty, hlavne v druhom polčase. Držanie lopty totálne na strane, na strane Bolone. Takže asi vieme, ako ten zápas vyzeral. Juventus proti Kremoneze predvedzol totálne šialený výkon. Ako môže Juventus hrať proti Kremoneze takto? To bola obrovská bieda a nebyť Milika, ktorý v závere zavesil z priamého kopu, oni remizujú z Kremoneze. Ja viem, Juventus má strašne veľa zranených hráčov. Beriem. Ale pozrime sa na zostavu. Milik, Mireti, Kostič, McKenny, Lokateli, Fagioli, Soule, OK, Bremer, Gatti, Danilo, Ščesni. Takýto tím neporazí Kremoneze a hra takto? To je ťažká bieda, ťažká bieda a neby Grabiota, tak možno ani nevyhrajú. Veľmi zle, veľmi zle. Juventus síce mal dobrú sériu, alebo má dobrú sériu víťazstiev, ale výkony ťažká, ťažká vieda. Šláger kola, Inter Neapol, zápas, ktorý Inter pre mňa mohol vyhrať aj väčším rozdielom, hlavne v úvoge tam bola šanca Dimarka, následne potom prestrelil Darmian, Džeko, 37-38 rokov, ale ten chlapec šľapé. Nevrátim, že v každom zápase je výborný, alebo má aj slabšie zápasy a za mňa by mal byť teda tým tretím útočníkom, ale koľko on dal gólov v tejto sezóne, akým štýlom. Rahmani dostal bomby od Jacka, že skutočne ten Jacko, no je to hrozný král, hrozný král a hoci na neho sem tam fanúšikovia pindajú, možno aj ja by som pindal, keby som fanúšik, ale on dokáže zabrať on dokáže zabrať podobne ako Žirut. To sú dvaja podľa mňa doslova pojem futbaloví velikáni. Pretože to, ako oni hrajú v takomto veku, koľko gólov dávajú, koľko gólov dali, to sú fakt famózne, famózne čísla pre oboch. No a poďme na tú poslednú trápenku. Barcelona, Intercity, myslím, že to je z Alicante, tak sa mi vidí, malí zborci na dovolenku, nie že by v Barcelone nebolo pekne, ale chápeš, trošku počilovať 3-4 po predlžení. Mimochodom to je mužstvo, ktoré aktuálne zostupuje, alebo je veľmi blízko zostupu z tretej ligy. Z tretej ligy. Opäť nie. Nehralo žiadne B C, -čko, D, -čko, E, -čko, žiadny juniori. Nezmysel. Araucho, Dembele, Rafina rozhodol Ancu Fati. Ceníme. No a do histórie sa zapísal Soldevia. Hetrik Barcelone. Ak ste zápas nevideli, alebo neviete, o čom rozprávam, pozrime sa na zostavu Barcelony. Iňaký Peňa, Bejerín, Araujo, Žilkonde, Jordi Alba. To je skoro Ačková zostava, alebo Ačková obrana. OK, Pablo Torre, Sergio Busquets, Frank To je vlastne talent, skúsený borec, ktorý hrá dosť často. Ofenzíva, Ferran, Memphis, Dembele oni sa trápia. Oni sa trápia so štvrtoligistom. Veľmi zlé zo strany Barcelony. Veľmi zre, Aj tá vizitka tej obrany. Tri góly dostať od takého mužstva. Nehnevajte sa, ale Barcelona akože chvála Bohu postúpili, ale podľa mňa aj zrkadlo pre veľmi veľa hráčov. Jednoducho niektorí sa môžu sťažovať alebo vyplakávajú, že hrajú veľmi málo, neviem, Memphis, Ferran, Kessy, hej, že mohli by hrať viacej. A oni nedokážu prejsť štvrtoligistu, tak čo chcú potom robiť v La Lige? Čo chcú robiť v Lige majstrov, keď tí hráči nedokážu prejsť štvrtoligistu z Intercity? Takže veľké zrkadlo pre týchto hráčov, ktorí sa možno sťažujú, alebo možno si niekto želá, aby hrali viacej. Vravím Depay, Ferran, Frankesi, atď, Veľké zrkadlo pre nich a nebyť možno toho, že to je štvrt, štvrtoligista, že kondične odpadol v predložení, tak možno by ešte aj vyhrali. Hej? Takže uh, to je veľká škoda, <laughs> že jednoducho tí hráči do štvrtej ligy, no čo v pekný výsledok pre nich, ale a to teraz nejdem utočiť na Barcelonu, alebo ani na Šaviho. Toto je reálne zrkadlo tým hráčom a niektorým fanúšikom, že tí hráči niektorí na to fakt nemajú, alebo respektíve musia makať, lebo toto je tým, ktorého by mali prejsť A to sa netýka iba Barcelony, ale to sa týka aj Reálu. Že tí hráči z Bejčka dostanú šancu proti slabým ústvám a predvedú takýto výkon, ako čo chcú potom. Čo chcú potom. Nechápem. Napíšte mi do komentára, čo hovoríte vy na výkony Realu Madrid, čo hovoríte vy na výkony Barcelony, respektíve aj čo týka Premier League, tam vieme uh, cez víkend, uh, vlastne ešte v nedelu hrala Chelsea, to bola katastrofa, uh, PSG prehral proti Lens, k tomu som sa už nejako nechcel vyjadrovať, ale skutočne tento týždeň nám priniesol šialené výsledky, šialené výsledky, zajtra Chelsea vs. City zrejme bude vyslovene video iba o tomto zápase. Uvidíme. Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko a to je nové video.